Koncom vojny v roku 1945 pri snahe potlačiť Slovenské národné povstanie fašisti povraždili v jedno nedeľné ráno spolu 148 obyvateľov dvoch dedín Ostrý Grúň a Kľak ako pomstu za pomoc partizánom. Pandémia však tento rok spôsobila, že pietné spomienkové slávnosti sa vlastne nekonali a toto smutné výročie si pripomenul každý len individuálne. Aj keď po týždni od oficiálneho dátumu na 76. výročie od tejto udalosti navštívili pamätníky v Ostrom Grúni a Kľaku poslankyňa Národnej rady Ľubica Lašáková v sprievode s primátorom a viceprimátorkou mesta Žarnovica. Predsa len máme stav, aký máme, tak som si povedala, že možno rozumnejšie bude prísť sem naozaj v tichosti. V podstate ste tu vy, som tu ja, takže myslím, že dodržiavame všetky zákony. A chcela som si to prísť uctiť, tak som zvolila takýto spôsob. My sa dlho poznáme aj s bývalou kolegyňou z zastupiteľstva v Banskobystrickom samosprávnom kraji Ľubkou Lašákovou. Tak my sme už boli dohodnutí, pretože ona sa ma pýtala, že či teda sa bude niečo organizovať. Tiež 7 roky chodí a táto téma je blízka. Tak ja som jej povedal, že určite nie, ale že keď teda bude mať cestu, tak môžeme spoločne ísť tam. A vzhľadom na to, že zrovna v tom termíne boli tie prvé kola toho plošného testovania, tak jednoducho aj ja som mal nejaké povinnosti. Obdobný individuálny spôsob si zvolili aj ostatní, ktorí si chceli prísť uctiť pamiatku týchto povraždených nevinných ľudí. Dnes pri pamätníkoch nájdeme kytice a vence od starostov a poslancov okolitých obcí, riaditeľa lesného závodu či žiakov a pedagógov miestnej základnej školy. Individuálne chodili zapaľovať sviečky aj dotknuté rodiny obetí. Predstaviť si niečo, čo z nášho pohľadu dnes je nepredstaviteľné, ale tí ľudia to niektorí prežili a my sme vďační za to, že to prežili, pretože môžu rozprávať. Môžu rozprávať o tom, čo sa tu udialo a tým pádom sa to nedostalo do zabudnutia tej histórie. Ale vieme, ako sa to odohralo. Poznáme presne ľudí, ktorí obetovali život. Poznáme deti, ktoré to prežili a ktoré nám dnes ako dospelí nielen môžu porozprávať o tom, ale môžu aj písať. Ale myslím si, že každý jeden verejný činiteľ, taký minimálne ako som ja, by mal si uctiť pamiatku tých nevinných obetí. A hlavne dať najavo, že nesmieme na to zabudnúť. Lebo keď na to zabudneme, tak nás niečo podobné môže ako ľudstvo postretnúť aj v budúcnosti.